Strej do mrde. Kámo! Čaute. Alzák, kámo, Alzák! Ale starý... Kámo, a starý má hlavu jak v IRL, dobre mu to dalo motion capture. Kámo. Ale jak ako, všetci máme takú istú hlavu, nie? Nie, ty máš takú inú. Teba širšieho iba. Mechanika CTRL pod takto. A už kradne, no. Áno, a počúvaj ma, a to... Hej, chlapi, čekujte sa, hej? Bombokla! Jasné. To musíš robiť inak, lebo neujdeš súre. Daj Q, keď spadaš. A pozor, nešprintuj vôbec, lebo tu máš staminu za 5 sekúnd. Bombokla! Hlavičku mi dali, kámo. Tak starý, to ty nerob. Jo, starý má kritikál na to. Hej! Hlava, ty jebnutý. Zavri! Nie. Dobre. Ty kokot! Nie! Kvečko! Čo to kurva bolo? Filip, žiješ? Ja žijem ešte. To je Skibidi Toilet, ale v upgradeovanej verzii. Skibidi Top yes. Ticho, Filip, nechoď sem, starý, je tu hlava! Ty kokot! Kto tu je dno? Čo si ich schovávaš a ideme robiť? Ale nevadí, to on nevie, keď si ich kvečku, tak nevieš, že to Haló! Do roboty, kurva! Ale on nevie, že tam je hlava, ten debil. Ne, že ja ho nalákam, poď, ide po mne! Aha, ide po mne, no. To je odporné. Čau, Lu, čau. Pozor, v dverách je! Daj kvečko? Otváram. Ne, nezatvárajte! Jebli, nebedla. Ty koko debli! Pomoc! Ty, pozma! Jak ho nakrmil, to je kokot! Ty jebnutý! Nesta, ty To je taký čurák ten Nesta, to je neuveriteľné. To je dement, fakt. Počkaj, ty reálne si zobral Filipa jak bait a jediný prežil. Kam ale sound design akože v pohode. Haló, že táto hra má lepší sound, jak PUBG. No, to je true. Ty. Ale nič, on bude strieľať podľa zvuku. On je slepý, ticho, buď. On je slepý. Kamo, to je jak ten horor. Don't breathe. Áno, Tak poď, obídeme ho. Ja ti verím, však ale nedostal by som sa až vonku. Si debil. Ty koko, ty sa zasmial, skoro ťa zajebal. Ticho, ty koko, on bude strieľať. Už on ide za zvukom iba? Áno. Prečo si rozjebal dvere? Neviem, si... Čiky sa kifte. Kurva! Drž piču. Dobre, viacerí. Filip. Počkaj. Filo, pomôž nám. Čo? Aha. Diamanty na ruke za 12 000. Ježiš, ale pomaly. Nie. Nie. Skry sa duša. Tak kto ho nabejtil? To nie, že kto ho nabejtil. To ten starý púro mu dal normálne cez celý long za jedna. Kamaráde, tak to je v pohode, no. Tak počkaj, ja zoberiem Nestu ešte, dám ho do košu. Nie, počkaj. Pohode, že na miesto slepeckej palice má brokovnicu. To je v pohode, no. To je taký košický. Ty koko! Čo ti jebe? No. Košicky za 12 000. Kámo! Typek mu dal normálne Flik! Čavo mi dal, no. Tu kocku tam mal, keď získa viac jak peňazí, jak máme kvotu, tak... Hore má korunu, podri nad hlavou má korunu ten kokot. Filo. On ju vidí. Filip. Kámo, Filo. Vzadu, za tebou. Teraz na kde si?
Aha. Dobre. No a pome. Ježiši, A Maria. teraz mu to jebne na zem, pozeraj, jak mu to jebne na zem. To je kokot. Dobre, pohode, tak ešte to ojebem. To je Čo? kokot. Pohode vlastne, ti hovorím, A teraz, aha. Dobre. To je hotovo. Čo je? To je Sauron, kámo. No. A teraz to bude stať, že 299 a hotovo. Nebudem mať nič. Čo robíš s tým? Kam ide? Kde ide? On Filip. ide. Filip, oslepol? Ne. Digo, no ne. Kde ide? Kde ide? Pozri kam ide. Tak to je Či tam stratený. má schody. Čiže nemám Aj, more, Savero Menge. stamina. Napíš niečo do spektátor chatu a to kde vidíš? Zabehnem a Jak nevládnem. napíšem? Piči. T. No, už to tam má. Nemá. To nech Má. peniaze. Nemá. No nie. Je 10k, nie, nemá 30 korún, Nemá. kámo. Tak to mi legit, mi chýba to, že som to ojebal o stenu a chýbajú mi peniaze, počúvajte. Počúvaj to. Pohode. Ako pošlem? Hej, kámo, to počul môj kár, keď som ho vysával. Naozaj, ale... Kamo. Takto. Pošlem správu. Čo on to rozbije? Dívaj sa. Vidíš to? Kamaráde, Filip. Kokotina, skurvená. Kamo, Filip. Keď to chcel hrať sám, však čo nám nepovedal? Prihľadol som, kámo. Kamoško, toto je ťažoba veľká. Aha, pozor. On zavre dvere a vystrelí do nich teraz, typek, pozri. Ty kokot! To si videl, jak to dodžol? Však to skoro zdochol. Ježiš, Filip, veď tam oťahni tú kocku, pane Bože! Kde sú Iný itemy? ten, Ja ti kamo. hovorím, že tu, keď nejaký item ešte bol, tak som ho buď... Oťahni tú kocku, kurva! A tú kocku starý, to ja nemôžem dotiahnuť, to je staré, to je silné, pozri sa. To proste nejde, to sme museli nám aj traja ťahať. To stojí 12 000 a pohode, že som sa toho dotkol iba a ubralo tomu... Pohode, minus 2000 a len som na to pozrel. No, už ho vidí. Ty kokot. Kamo, on je čistý debil. Ja som troller ako kot, ale toto je next level, kamo. Pičo, tak. No, kúkaj. Cuclo. Ešte tu také oko vyjebané Sauronov. Ty biče, ja som videl veľa vecí v hrách, ale toto je... Toto je ultimátny úlet, že on rozbil všetko, čo má v rukách, chápeš? Tak Všetko. Toto bol fakt next level, no. Trolenie ako. On A ešte toto ho ani kedy nevie zabije? proste... Zajtra? Do 3 pracovných dní, ty kokot, fakt. Má akurát ani to víkend, oko- tak nenosia. Bude navždy čakať. Kamaráde, toto je najviac painful, čo som videl. Kamarát, To Filip. bolo, počuj, ad 1 ste vy dementi, Nie, že ste zomreli nie, na starého Zeda. Ty kokotina. Nestinko, bambinko! Na, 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 na. Na, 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 na. Ne! Ne, oco! Poď sem! Poď sem! Ej. Mi čo to robil? Texaský masaker. Filip, ty len... Nedjebe to ani do ruky! Ty kokot, ty to čo je, kurva? Ja som na to len klikol, chápeš? Pohode, máme 2 litre, máme 2 litre, máme 2 litre, máme 2 litre. Piča grifuješ. Čo si rozbil? Filo. Nič, ja som na to len klikol a to sa rozbilo samo, chápeš? Tá hra je proti... Samo chalúbka Morho. Telus. To čo je? To som ja? Apex Predator! Kokot! Ja nechcem skapať zase prvý! Do piče! Pohode. Počul si Dušana? Ne. On naháňal nejaký motýl, ty kokot. Ja si chcem aj zahrať! Nie, Filip, ty už nič neber. Je to moja hlava? Pohode, ty tam že s tvojou hlavou nemôžem nič zrobiť, lebo už aj to by som dojebol. Tak, Ty si je... Ty si kokot! Nič, Dušan Ma zomrel ináč prvý zas. Myslím, ide, počul som teda. Zober mu hlavu a Čo je? daj. Čo je? Aha, Dušan. Filip? To Dušan Aha, Dušan Dušan. sa... Rebor! Počuj, Apex Predator, ty kokot, to čo je? Nie! Nezomrem. Nesta.
Zober Dušanovú hlavu. Zober Dušanovú hlavu, kurva, a dones ju tu, nech ho resnem do piči. A však majú. Starý? Ide po mne kačka, ty jebli. Ide po mne duklok, zamknutá kačka. Dušan, čo si? Starý? Nerozjebal to, on to rozjebal. Aha. Abo poď. Ticho, vo dverách. Kurva, to je slepá, ale ty jebli. To nevadí. Tak, ty to rozbíjaš iba, dement. Ty si taký... Chod do piči. Počká, ty si nám to vysypal, ty si vysypal ten gramofón. Neboj sa. Jo. Ticho. Ide preč. Jo. Skús to tam naložiť. Ne. Ty si to zapol, ty idiot. Ide? Ty pýto, ty kokot! Dobre. Proste, ono je ty kokot. Pačinky pustil. Čo je ty jebli? Naviguj ma, k východu, Poď Filip. No, rovno. Aj nerovno, tak choď prede mňa, nie? No, však rovno dole, tak jak je Dušan. Ale tam je, no. Nezmestím sa. Ticho, nejde tu, tam je to zablokované. Ako taký mech. Starý! Tak Starý! si ten mech. No. Čo s tým peniazmi? Down, my man. Huge PP, absolutely. Pičovkáš? Tak to nalož tu. To je zbytok, čo nám... Áno. Nie, zas ja! Ja to mám na hlave, jak to dám dole? Hlavne nechoď ku mne. Nechoď ku mne, nakazíš ma. A čo mám robiť teraz? Nic, ty to musíš len proste prežiť jak COVID. Zabil si oboch. Nechoď k nemu. Choď rovno, Dušan. No tak tam nie. Tam je, no ja som tiež nemohol ísť nikde. Kaj, mám to dole z hlavy. Máš? Dobre, OK, good. Tak dnes to treba zobrať, ja ho zoberiem potom. Sta zemrel? Hej. Jo, Keď nás pustí domov, ty! len pozor, on dáva potom také jak Mordekaiser. A keby si držal piču, nech sa neotočí? Neboj sa, on je hluchý. On dáva taký jak Mordekaiser pre... Rozumiem, ale aj tak proste, akéby... Dá sa kúpiť aj na také... ťažko, no. Čo? Dušan? HP som dostal. Nič, Dušan asi už není, no. Že som išiel presne tam, kde sme boli a nikto. Podob jak vy a iba na mňa pozrel to oranžové očko a typek, že... A už som nemal kde ujsť a najebal mi. No Ahoj. Som skončil Ale tu robí niečo stopy? To bol duch? Jebe ti, poďte. Počkaj, tu je opička voláka. Tam je, pozor, tá ju poznám. Tak kokot ich držal. Aha. Nice, koľko máme? 13 000? Poď, je hore. Iď! To čo? Starý! Kde ideš? Starý! Starý? Tu som, tu žijem. Beži preč. To je chuj. Go. To čo je? To niekto odtrhol dvere? Hej, však tá s tou mačetou na ruku. Ne, skoro spadol. Ticho. Skúšam, že či je zvuk. Čauko, tu som. Počkej, to neviem, či ti to nerozjebe cez to dvere, ale poď ku mne radšej, kámo. Daj ruku do Moje ruky. A ja. Je. Je. Počkej, ja chcem vidieť.
Ticho. Aha, ona je tu, ona je tu. Ty kokot. Ne. Filo? Filo. Tak. Počkaj, ticho, Dušan. Čau, Dušan. Jak sa to okno odkotula tá hlava. Dobre, Dušan, videl som to ináč. Čo? Čo ma drží? Drží ma tu! Ja ti nemám jak pomôcť, vráť sa potom sa vráť! Nie! Ja mám Filipovú pasívku do píče, nevadí, dobre, ja to dohrám už. Idem na nákup. Dušan. Kamaráde, tak toto keby si videl z môjho POV, tak to je problém. Ty si nevieš predstaviť, čo som tu ja akože pozažíval všetko. A myslel som si, že keď napíšem na čo do chatu, vieš, že to uvidíš. A počúvaj, jak to povie tá hra, tvoje meno. Počúvaj to. Nie, počkaj, sauronové okno, počkaj! Rovno ber vozík. Pozor, Dušan. To čo bol za bačer, ty kokot? Kamaráde, tak ja neviem, čo to bola za ona, Crazy Frog, ale... Dan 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 dan. Ale zipu mení idú. Čo ti je bez zipu mení? Ty ich rozbiješ, ty ich rozbiješ. Crazy Frog. Dam, dam, dam. Dam daram dam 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 daram dam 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 daram daram dara. Rozbiež ju, jeb na to. Ty kokot. Ty kokot Olaf. Tak ten... Čo robí? Olaf na tope. Čo robíš? Olaf majster. Nesta. Ty ho nezobereš, Nesta. Ty pičo, Olaf majster. Busmajster. Kamo, daj to Vyhodím tú do bocku, daj dnu. Chlapci, kde som inač? Názor? Dobre. Dobre, máme aspoň... Čaute. Čo ti jebe? Čo tebe, Dušan? Ja som na prespávačke. Počkaj, basket! Ono to nič neubralo skoro. A ty čo tu, čo ne? Bomboklad, poď von! Je to preto si včera... Pracuj, ne? Ty za vami... Čo ti jebe, tak ho ja rozjebal. Mám piči, 600 korun. Ja som sa skoro dosral. Čauže, no. Potrebujem objímuť strašne. Dostal som jumpscare. Ten Filo, čo? Filo, že... Baby, you got something in your nose. Chodby hore semej. Money in the field. A už pohľadáte a Nesta pod postelou, že... Jasné, to je proste... Aha, to už je koniec, tam my musíme to zobrať inde. Jo. Dobre, ty si- no kamoško, tak mám pol skoro, no inak. Aha, a minus 1000 ináč, to ešte má Nevidel cenu, som. nie? Ja mám 1 HP, ja mám 1 HP, ja mám 1 HP. Nemyslím si. Ja ťa hilnem, poď sem. Čo si jebe. Poď, ideme si ho hádzať jak Max Green. Joj! Dobre. No decko sa smeje. Ty... Čo? Kto zomrel? Neviem, Povedala joink a najebala starému. Teda smerom tam, jak je starý. Slenderman, kámo, nesmieš... A Nesta? Nesta čo? Ja som tu. Tak poďme to rýchlo zobrať. Ja, jasne. Tuto, kde som ja. Pozor! Bežateľ. 24. A ešte nám to dá aj peniaze, počkaj. Kde sú? Aha, nedá? Počkaj, čo? Ale nám to ani nesplnilo. A to prečo je 0? Nám nesplnilo kvotu. Tu som! Dole. Tak vy ste vyjebaní, fakt. Tu dole a on dá double tap. V pohode. Normálne dementný dement. Nekúkajte sa na to decko, ne tu! Je tu aj Zedo!
Ja som vás varoval pred strelcom a ma zajebal, chápeš? Kamo, ty si nás spawnol normálne, ja keby si ma jebol do zákopu rovno. Tak ja to klašnem jak úplný boss a tak toto dojebe. No. Metalika, tam je Metalika. Ide Metalika, Filip. Nie, on to rozbil. No tak Filip to nechal pred ním, to je totálny debil. Kamaráde, Filip, tak ty si nové mental. Prečo to hovoríš na mňa, ty kokot, keď ty si to pustil a odišiel si a mohli sme to odtiahnuť, ty dement hlupý. Pohode, už sú to Absolutne neskúšaj hodiť na mňa. sú to 4 enemy sú to. Proste, to je extrém, kamo, to je proste... Ty si guma, no maj si sa rozutýchal preč. Čo tam robia, ty kokot? Pohode, môžeme jeho oko zobrať. Koľko stojí jeho oko? Aha, ukáž? 2,7 stojí jeho oko. Toto stojí 5, toto stojí 5. To je challenge, kámo. Tomu fair. Kámo, nič tam nebolo, to je divné, ináč tam by sa hodil nejaký rare item. Toto nerozbijem nikdy. To bolo, som chcel, aby bolo napätie. Pozri sa, že sme našli a stálo to 16 000. Aha. Čak to stojí 16 000. 15. Áno, však preto. Aha, a čo to stalo reálne? No fakt, 16 000. A predtým? 17. Koľko to stálo? 24,5. Neka starý vykúpil lobby, pozri. Ale počúvaj to keby... Kokot, duklok. Mini Dušan. Mini Dušan! Jeb na mňa, nie som tvoja mama. Povedeš, že tu nehali 8 lit. Som mŕtvý. Kačný sa ukludnil. Stačí, keď s ním neinteraguješ, ne? On sa na teba vyjebe. Čom? Ja ho iba ignorujem a on nič nerobí. Poď, Kačný, ideme si dať prechádzku, poď. Čo? Nie! Kamaráde, tak normálne ťa vyčapal spoza rohu, kamo. To jak Čiže rany, no. Ja som videl cez stenu, jak ide, už mi Ja som videl tiež cez stenu.